odkaz pre každého, ktorý sebe zo mne bude robiť srandu, alebo dá jaký status písať na mne, alebo neznám co. Tak. Nechcem sa s nikým vadiť, nechcem sa s nikým nič. Ja chcem odkázať jednu vec. A kľudne. Ktorý dá na mne status, alebo označí kamaráta sebe a bude písať tam, známa si fetoval, označí sa kamaráta, alebo neznám, kúpal mi si bagetu, alebo kúpal mi si jej. Znám, že to sa bude týkať mne. Lebo toto bolo povedzené na mne. Tak takoj udám ten status, takoj na žandársku pújdem, poviem, že je to vyšmívanie. A tak ja toho človeka budem riešiť. A nebudem riešiť čo mne. Budem riešiť problémov. Neznajú, s kým sebe začínajú ľudze, po perše. A po druhé, neprajem sebe. Mne to už nebaví toto. Len keď spúšam na Facebook, alebo ďalšia vec, takú vec poviem. Keď dávam live, a še bavím šumne, že nerobím na nikoho live, pijem sebe. Čo mi píše o furo kapelu? Však chlapci hrajú ďalej, ja tiež mám svoj život. Takisto, ok, hnevám sa s chlapcama, ale daj sa aj chlapcom pokoj. Chlapci tiež hrajú sebe ďalej, majú svoj život. Ja tiež, ja hrad už nechodím, dosť, mám tiež svoj život. Už mi je debilne aj za chlapcama, tak poviem po pravde. Oni sa chodza rád, tiež nemajú pokoj, nechodza rád, o chlapci, nehrajem zima, skončilo še to. Však nie také kapely še rozpadli, božičko môj. A furt budete riešiť s kapelou, a furt budete riešiť s kapelou. A len statusy na mne budete dávať. Už dosť toho bolo, posledný krát poviem. Nebudem nič riešiť, pošumím rovno žandárska, rovno policie a budú vás riešiť policie. Policie vás bude riešiť. Každý, ktorý dá na mne status, alebo kto mi napíše správu ohľadom kapely, čo mi hraješ, na Facebooku všetko bolo, čo mi hraje. Nezaujíma, či to bude bratrania, či to bude kamarát, či to bude šestrinka, či to bude kamarátka, nezaujíma. Bude na žandárskej, lebo to je len vyšmievanie zo mne. To je len vyšmievanie zo mne. To není nič. A zistil mi, že mám veľa falošných kamarátov u priateľov, tak tých budem triedziť a jutre sa budem hľadať, fotiť všetky statusy do telefóna, všetky správy, kto mi dá, co napíše, neznám, co postarenie, budem riešiť znove. A všetky Facebooky, keď sa nepozrušujú do jutra, to sa týka aj toho Maroš Bubeni Gadžo, co zrobil fake, co tam píše. Ten ja už mám prefotený, ja zistím, kto si, chlapče, alebo dzivčenie, to neznamená, či bude žena, alebo chlapec, ja zistím, kto si, ale taký peklo si zo života zrobím, neboj sa. Lebo už preháňaš. Perší ten Facebook bol Martinez Balokši, jak bol ten Facebook. To bolo na moju kamarátku dobrú, aj Alenku Demeterovú, zná si ju každý. Ten Facebook perší bol na ňu, zmenil sa meno, pojmazoval všetky príspevky, zrobil sa na mne fake Facebook. Takže už to nebudem riešiť s pošulným, ale pozným. Lebo to sa už nedá vytrímať toto. Nedá sa už vytrímať. To, tak poviem, vy cigane, vy ak vidíte, že všetko to vadzí, vy normálne, vy ste s tým živíce. Ja nechápem, či vy aspoň špíce doma pre toto. Vás, no ne, baví vás to. Vyšmívať sa z druhých, baví vás to. Baví vás to, toto robiť asi. Vy nespíce, vy ste s tým živíce asi, ja neznám. Robiť sa srandu zo druhých a len zdieľa vás toto a vkúša aj jedno video zdieľať sa aj ze 6 tisíc raz zdieľať sa jedno video. Ej, Ajko, už to treba ísť k žandársky, bo to už to sa nedá riešiť s pošumným, vidíš? Chceš riešiť s pošumným? Včera mi dal live, pil mi sebe, na ľadu mi mal, proste tak, no každý mi tam nepíše debiliny, ale mi rozčilujú a rozčilujú. Už dosť toho bolo vážne. Vidíte, že kľud. Že ešte nevadzíme s chlapcama. Že sebe nepíšeme, že ešte nevadzíme. Ale vy toto chcete. Na rokom budete robiť fake Facebooky, písať vyjadrenie toto, že by nište džubari s chlapcama. Chlapci sebe hrajú, majú svoj život, majú nového bubeníka. Dosť. Padlo to, týmto padlo už. Hrajú sebe, majú svoj život, ja takisto nehrajem, už mám ty svoj život. Už chcem pokoj konečne. Či to furt bude toto? Keď jak sa to bude cať? Do nového roka? Toto skončí na nový rok? 2024? Už mám džube, na hlavu mám džube, cigáne, vážne, už prestance s tým, lebo už toho mám vážne dosť.
jutre každý, ktorý dá status, ktorý dal status, alebo nejaký môj známy fake Facebook zrobí, jutre bude udaný na žandároch. Bo mám kamaráta, dobrého žandára. OK, nereším sa. No. Ja budem sa už nervozňovať z nič, lebo už mám vážne všetko dosť. Ja mi kazam. Jutre každý, ktorý dal status, alebo každý jeden fake Facebook, ktorý bude na žandárskej.